Ako cvičiť obojsmerne. Príprava. Zaviažte sa, že budete praktizovať čas ticha a pokoja minimálne 10 až 20 minút denne počas 30 dní. Precvičte si to každé ráno. V prípade potreby vstaňte skôr. Ak z nejakého dôvodu jedno ráno vynecháte, je to v poriadku, jednoducho začnite počítať 30-dňové obdobie odznova. Ak to budete robiť 30 dní za sebou, pravdepodobne sa to pre vás stane praxou do konca vášho života. Vyberte si posvätné miesto, tiché miesto, kde môžete byť sami. Malo by byť pohodlné a príjemné. Ak je to možné, vyhrate si ho len pre modlitbu. Kúpte si zápisník na zapisovanie myšlienok, majte ho už pripravený, keď začnete. Začnite. Sadnite si pohodlne, vzpriamene. Pamätajte, do koho prítomnosti vstupujete. Prečítajte si krátky úryvok z literatúry, ktorá je vám svätá. Doktor Bob a prví členovia anonymných alkoholikov odporúčali a začínali s kázaním na hore, ktoré sa nachádza v 5., 6. a 7. kapitole Matúšovho evanjelia, s 13. kapitolou 1. listu Korinťanom, ktorá je známa ako kapitola lásky, a napokon s Jakubovým listom. Z tejto krátkej časti Biblie pochádza taká veľká časť programu anonymných alkoholikov, že anonymní alkoholici sa takmer pomenovali Jakubov klub. 2 až 3 sa zhlboka nadýchnite, brušný nádych, s každým výdychom sa zbavte všetkého napätia a obáv. Pridajte akékoľvek iné relaxačné techniky, modlitby, prosby alebo postupy, ktoré považujete za užitočné. Napíšte otázku. Veľmi úprimnú otázku, ktorá vystihuje vašu skutočnú potrebu. Ak máte problém, ktorý vás trápi, a pri ktorom naozaj potrebujete Božie vedenie, stručne ho napíšte a spýtajte sa. Tu je niekoľko príkladov. Prvý príklad: Bože, už som sa pokúšal o čistotu a triezvosť, povedz mi, prosím, čo mám tentoraz urobiť inak. Ak ste už triezvi, pozrite sa na iné závislosti alebo správanie vo svojom živote, ktoré vás zasiahli, a poproste o pomoc pri nich. Druhý príklad: Nebeský Oče, cítim sa taký osamelý a odlúčený od Teba i od ostatných, prosím, pomôž mi pocítiť Tvoju prítomnosť. Tretí príklad: Bože Oče alebo Bože Matka, opäť sa oťahujem, izolujem, vzdialujem sa od svojho manželského partnera, alebo svojho dieťaťa. Prosím, povedzte mi, čo mám robiť. Štvrtý príklad: Pane Ježišu, alebo Duchu, alebo môj Stvoriteľ, potrebujem dnes Tvoje vedenie, keď čelím. Prosím, ukáž mi cestu, aby som mohol plniť Tvoju vôľu. Všimnite si, že sa používajú rôzne mená pre Boha. Vyberte si meno, ktoré sa vám zdá správne. Ak máte problém nájsť meno, začnite slovami neznámy Boh, alebo Boh, ak existuješ. Teraz napíšte oslovenie, napíšte moje dieťa, môj miláčik, alebo iný výraz lásky, ktorý by mohol milujúci Boh Otec a Boh Matka použiť, keď hovorí so svojím milovaným. Počúvajte Boží hlas. Ak spojenie nie je okamžité a slová vám neprichádzajú na použite svoju aktívnu predstavivosť, najmä keď prvýkrát nadväzujete vedomý kontakt, povedzte si, ak by ku mne prehovoril, toto by mohol povedať Boh, láska alebo božská múdrosť. Napíšte slová, ktoré vám napadnú. Snažte sa ich neupravovať. Len počúvajte a píšte. Ak prídu myšlienky, o ktorých si myslíte, že nepochádzajú od Boha, aj tak si ich zapíšte. Ak chcete, dajte ich do zátvorky a pokúste sa znovu sústrediť na počúvanie Božieho hlasu. Časom sa vám podarí jasnejšie rozlíšiť Boží hlas od hlučných hlasov ega. Prestaňte písať, keď to začne byť napäté. Cíťte blízkosť Boha, keď zažívate vedomý kontakt. Nasledujte svoje vedenie. Zdieľajte svoje texty každý týždeň so sponzorom alebo s iným človekom, ktorý sa tiež modlí obojsmerne. Možno zistíte, že ich zápisky obsahujú nejaké konkrétne duchovné vedenie pre vás, alebo vaše pre nich. Skontrolujte si svoje vedenie. Vyhovuje testu. Je čestné, čisté, nesebecké a milujúce.
Konajte podľa svojho vedenia, ale len vtedy, ak prejde skúškou, a ak ide o zásadný krok, poraďte sa s ostatnými, ktorí tiež počúvajú Boha. Niektoré historické odkazy. Kniha Doktor Bob a veteráni spoločenstva hovorí o správe z roku 1938, ktorú napísal Frank Amos a poslal ju Johnovi Rockefellerovi potom, ako preštudoval nové hnutie uzdravenia. Amos uviedol, členovia anonymných alkoholikov vtedy nepovažovali účasť na stretnutiach za nutnú podmienku udržania triezvosti. Bola jednoducho odporúčaná. Naproti tomu ranná modlitba a čas ticha a pokoja boli povinné. Doktor Bob a veteráni spoločenstva, strana 121. Bill Wilson, vždy som mal pocit, že sme o niečo prišli, keď sme v anonymných alkoholikoch prestali klásť dôraz na rannú meditáciu. Doktor Bob a veteráni spoločenstva, strana 157. V poslednej veľkej prednáške doktora Boba v Detroite v štáte Michigan v roku 1948 uviedol niektoré duchovné princípy, ktoré udržali jeho a ostatných priekopníkov anonymných alkoholikov v triezvosti. Boli sme presvedčení, že odpoveď na naše problémy je v Biblii. Pre niektorých z nás starších boli absolútne nevyhnutné časti kázanie na vrchu, 13. kapitola 1. listu Korinťanom a Jakubov list. 4 absolútna, ako sme ich nazývali, boli jediným meradlom, ktoré sme mali v prvých dňoch, pred krokmi. Myslím si, že absolútna sú stále platné a môžu byť veľmi užitočné. Niekedy som zistil, že sa objaví otázka a ja chcem urobiť správnu vec, ale odpoveď nie je zrejmá, takmer vždy, ak svoje rozhodnutie starostlivo zmeriam podľa meradiel absolútnej čestnosti, absolútnej nesebeckosti, absolútnej čistoty a absolútnej lásky, a ono sa celkom dobre zhoduje s týmito 4 meradlami, potom moja odpoveď nemôže byť veľmi vzdialená. Inštrukcie 11. kroku v modrej knihe anonymných alkoholikov nás povzbudzujú, nech poprosíme Boha, aby riadil naše myšlienky, a nech poprosíme Boha o inšpiráciu, intuíciu, myšlienku. To, čo predtým bolo iba pretuchou alebo príležitostnou inšpiráciou, sa postupne stáva funkčnou časťou mysle. Zatiaľ nemáme veľa skúseností a náš uvedomelý kontakt s Bohom je ešte len krátky, preto je nepravdepodobné, že budeme mať inšpiráciu ustavične. Za túto domnienku by sme mohli zaplatiť najrozličnejšími druhmi absurdného konania a nápadov. Napriek tomu však zistíme, že časom sa naše myslenie čoraz viac dostáva na úroveň inšpirácie. Začneme sa na to spoliehať. Modrá kniha anonymných alkoholikov, strana 87 a 88. Záverečná poznámka otca Billa V. Niekedy sa ma ľudia pýtajú, ako vieš, že počuješ naozaj Boží hlas. Ako vieš, že to nie si len ty. Moja odpoveď je, že to naozaj neviem, a nakoniec na tom naozaj nezáleží. Ak som to ja, je to tá najlepšia časť mňa, akú som kedy našiel, a je to tá časť, ktorú musím začať počúvať čoraz viac. Je to ten malý, tichý hlas, ktorý utíši hlučné hlasy ega viny a hanby, hnevu a strachu, závislosti a sebazničenia. Tieto hlasy som poznal a počúval celý život. Keď som mal 20 rokov triezvosti, nastal čas na zásadnú zmenu môjho programu, a nie len na malé vylepšenie jeho okrajov. To, čo som objavil vďaka obojsmernej modlitbe, bolo splnenie ďalšieho prísľubu z modrej knihy anonymných alkoholikov, keď sme sa k nemu priblížili, dal sa nám poznať. Modrá kniha anonymných alkoholikov, strana 58. Prosím, pozrite si naše video. Počúvajte naše podcasty. Napíšte nám svoju otázku, alebo sa prihláste na odber nášho časopisu. Revízia v angličtine 30. decembra 2020. Poznámka k slovenskému prekladu. Ako cvičiť obojsmerne stavia na pôvodnej brožúre Oxfordskej skupiny a poskytuje krok za krokom sprievodcu modlitebnou praxou v modernejšom formáte. Otec Bill je menovec zakladateľa anonymných alkoholikov Billa Wilsona. Otec Bill je kňaz, ktorý je uzdravený z alkoholizmu od roku 1972.
Svoju kariéru vybudoval na základe liečby závislosti zameranej na 12-krokovú spiritualitu a skúmanie priekopníckej histórie anonymných alkoholikov.